Čaute, zdravím vás. Z Tajska nachádzam sa na úplnom juhu ostrova Koh Chang. Išiel som sem asi hodinu a pol, vyše hodinu a pol. Bola to dlhá cesta. Prvýkrát som išiel cez východnú časť ostrova, ktorá je v podstate nudná, neoplatí sa podľa mňa ani absolvovať, pokiaľ tu nestravíte veľa dní a neviete už čo od nudy. Na juhu sa nachádza takzvaná Long Beach, opustená pláž. Hovorili mi, že toto sú Maledivy, táto pláž sú Maledivy tohto ostrova. Odtiaľto začneme vlastne dnešný vlog, mal by to byť posledný vlog z Koh Changu. A chcem vám ukázať, jak vyzerá táto pláž. Je to taká nesputaná pláž, je tu zo pár cudzincov, tam vzadu je bufet, kde som si nehal tenisky, alebo tu idem bez bosy, mal tu v podstate všetky moje veci, vrátane počítača a mobilu a neviem, techniky. No a takýto nádherný výhľad máte o druhej po obede z Long Beach. Na dneska by som vám chcel ukázať, ako to vyzerá na ceste späť hore, keď pôjdeme. Ukážeme si také nejaké najzaujímavejšie miesto, alebo v podstate dosť nuda to je. Ten hlavný bod je vlastne toto, táto Long Beach. Mnoho ľudí ma varovalo, že si mám dávať pozor na morské blchy, ktoré vás dokážu aj zabiť, keď vás veľmi veľa doštipu. Poďaľ, to ide veľmi studená voda. To bude vyvierať niekde z vnútrozemia podľa mňa, lebo ten dosť teplé je to more. Tie blchy, oni vás, že vraj, ja vôbec nemám šajnu, lebo podľa mňa ma to ešte nepoštípalo. Možno je, že áno, ale som si myslel, že to je komár. A asi tu aj odpadky občas, no. Bohužiaľ, to asi kvôli tomu, že tiež sa mi nejaký prúd chodí a ľudia to vyhadzujú z lodi do mora. Bol som toho svedkom, keď som išiel cez trajek, proste tajec, aha, tu máte koľko odpadkov, tajec hodil plastový pohár do mora, keď dopil. Ja som iba čumel, že to fakt si urobil toto a ja o tých blchách prakticky nič neviem, ale jeden fanúšik mi posielal jeho chrbát, že presne na tejto pláži, že sa jej mám vyhnúť, že ho to strašne doštipal, mal asi 200 štipancov a skončil v nemocnici. Hovoril mi, že 10 až 15% takto doštipaných ľudí jednoducho to neprežije. Že to je dosť nepríjemné, tie štipance sú dosť veľké. Ja neviem vôbec ani, či sa tie muchy alebo blchy alebo čo to je, ale cítim, že ma niečo trochu pícha na nohách a ono, že vraj sa to prejavuje až po takých 15 minútach. Teraz ma niečo jemne pichlo. Neviem, či sa to nachádza vo vode, či v piesku, či kde. Alebo to lieta. Niekto mi hovoril, že je to hlbšie v piesku, niekto, že vo vode. A všimol som si, pamätáte si, keď sme boli na tej pláži, kde bola aj filan, tak ona si išla sa plávať a našla si niekoľko štipancov. To ste mohli vidieť aj na videu, že sa zoškrabala a mala tak asi 15 štipancov. Takže to boli tiež asi tie piesočné blchy, muchy, alebo čo to je. Je tu veľa párov, ktoré tu majú také súkromné chvíľky, tak im to nechcem narúšať. Ideme ďalej. Rozmýšľam, čím je táto pláž jedinečná. Jedinečná asi tým, že naozaj toho piesku, ten piesočný pás je tu veľmi úzky. Voda je tu dosť čistá, až na tie odpadky. Takže z tohto pohľadu, OK, no. Ale na Kokúde, ostrov Kokúd, kam sa chystám až o asi 2 týždne alebo 10 dní, tak tam by malo byť samých dosť takýchto pláží. Tam sa práve veľmi teším. Jednu z vecí určite, čo tiež zabezpečte. Aha, tu sú dve fľašky, len tak si tu pláva. Keď sem idete, aby ste mali dostatok benzínu, lebo nie sú žiadne pumpy, možno občas nájdeť občas nejaký obchod, kde vám predajú fľašku s benzínom, ale to je tak všetko. Keď mne dochádza benzín, tak snad sa mi tu podarí niekde doplniť. Idete prakticky džunglou, nikde nikoho, občas nejaký domček, ale tak to je tak všetko. Ako není to až tak zlé, no, keď máte nejakú frajerku a tak, ale keď ste tu sám, nemáte tu moc čo robiť, iba sa trošku poprechádzať, možno ísť do vody a tak vo vode už ste boli miliónkrát, môžete ísť kdekoľvek. A je tu dokopy asi tak 40 ľudí na celé pláži. To ma tu tak akože trochu fascinuje, sú tieto stromy, ktoré sa nahyňajú rovno až do mora. Čiže vychádza niekedy aj 10-15 metrov z brehu nad more. A to tu vytvára taká celkom pekné efekty. Poďme pomaly do toho baru, zase ma niečo štiplo tentokrát do prsta.
Uvidím, potom to si zrekapitulujeme večer. Mám tričko, mám aj plávky. Že ako to bude vyzerať, či budem doštipaný alebo ne. Tu už nám pomaly končí tá pláž, takže to bude celá Long Beach. A uvidíme, čo nám ukáže bar. Je to tu úplne neudržiavané. A vidíte, že to je nejaká stará búda, hej. Tu skončila Long Beach a prakticky jediná cesta k baru je cez tieto kamene. A vlastne ten bar je tu jediné také komerčné miesto, kde ako tak sa môžete občerstviť, nájsť a neviem, to je všetko. Potom nič iné tu není, čisto iba obyčajná prázdna pláž. A ja sa idem mordovať cez tieto skaly. Musím si dávať pozor, aby som si nezlomil na týchto koľských skalách nohu, keďže nemám žiadne poistenie. Na čo sa ma fakt pýtate, že ako sa poistiť? To ja vám neviem povedať, pretože ja sám nemám poistenie už 2 roky. A keď sa mi niečo stane, tak idem sám do nemocnice alebo na kliniku. Aj keď neviem, nepamätám si, že by sa mi niečo naposledy stalo, tak dúfam, že som to nezakrikol práve teraz. Opúšťame Long Beach a cez týchto pár skalnatých schodíkov to závere, poďme sa občerstviť do baru. Nechcem tam moc rušiť tých ľudí. Som si všimol, že veľa ľudí nemá rádo youtuberov. Že lebo veľa ľudí cestuje inkognito alebo nejakým spôsobom majú zafixované hlave, že ne, všetko musí byť tajné. Tak budem sa snažiť tam rešpektovať trošku to, ten private. Máme tu aj širokú ponuku jedla celkom. A za na to smejem, že tu na konci bara to, toľko to jedla tu majú. Martin. Oh, thank you, thank you. 3, 4, 5. A začína ma furt niečo píchať tak jemne. Tak dúfam, že to nie je niečo zlé. A toto je ten náš bar. Ja idem teraz čakať na jedlo. Cibo I have. Long 10 years. Yeah, broken. Yeah, I can Switzerland. See. Switzerland broken. America, Switzerland, China broken. Sa rozprávame o vlajkách, furt mi tu ukazuje, že tam máš tvoju Rusku. Ja že ne, ja som Čekoslovák. Ja že mal, ale už som mu zničila. Československá, že aj Švajčiarska som mu zničila, aj Čínska. Čínska neviem, čo sa mu nezničila z iného dôvodu. Oni moc nemajú radi Čínenia. Čínanov, Titajci, čo viem. Malajža. Je tu ešte jeden bar okrem toho hlavného, v ktorom som bol teraz tuto. A jeho meno presne vystihuje to, čo tento bar aj ponúka. Bar sa volá Fuck You Bar a ponúka presne toto. The fuck. Z baru, kde som bol, si neobjednávajte jedlo ani pite, lebo na pite som čakal pol hodinu a na jedlo asi 50 minút a to sa neoplatí, si doneste radšej vlastné jedlo. Fajnové toalety. A podľa týchto skútrov vidíte, koľko turistov sem zhruba prišlo sa pozrieť dneska na Long Beach. Na konci na úplnom konci ostrova sa nachádza mini prístavík, kde je jedna loďka, ktorá chodí hore dole na tento ostrov. Toto je nejaký národný park tento ostrov, musím tam zaplatiť 200 bátov vstup. A loďka preprava stojí 100 batov. Ale odporúčali mi fanúšikovia, ktorých som stretol zo Slovenska, zo Zvolena, tento ostrov, takže ideme na ostrov sa pozrieť, čo sa tam nachádza. Zrejme si dám aj kávu konečne. A tuto naľavo vzadu môžete vidieť resort. Ak nestihnem odísť v správnom čase, lebo o 6.00, o 5.30 sa zotmieva, tak sa tam asi ubytujem a pôjdem na druhý deň. Zajtra po obede odchádzam vlastne z celého ostrova kočom. To vyzerá na mini ostrov, ktorý sa skladá z dvoch kopcov a medzi nimi je toto. Oboj strana pláž, ku ktorej teraz sa blížime. Zaplatil som 200 za vstup do národného parku a pýtal som sa, kde je ten národný park. A mám pocit, že ten národný park je vlastne iba táto oboj strana pláž medzi kopcami. Lebo nič iné tu není. Ok, je tu ešte molo, ale to je všetko. To vyzerá, že by sa tu dalo ubytovať. Zvážujem, že sa tu ubytujem, ale nevidím zatiaľ žiadnu kaviareň.
a trošku ma začína začína mať problémy s baterkou. Fúr sa mi vypína kamera. OK, není to tu zlé. Ale prečo 200? Jaký národný park, čo sú to za vymysly? Tu je skupina 6 báb za mňa. Je to taká malá šaškáren s tými lískami. By som sa nečudoval, keby si tu nejaký súkromník alebo nejaký týpek povedal, že si tu postaví kásu, bude tu vydávať falošné lísky a spoplatňovať to. 5 eur za čo? 5 eur za vstup sem, no. To je dosť vtipné. Ale pak pekný medzi ostrovie. Ja sa nikam neponáhľam, ubytovanie nemám na dne zaplatené nikdy zatiaľ. A keby sa tu dalo bývať a bol by tu aj internet, tak by som sa tu pravdepodobne ubytoval. Idem si to overiť. Chce to vidieť všetky lokality, kde sa tu dá ísť. Tak sa snažím veľmi rýchlo to tu všetko preskúmať, ale vyzerá, že tu už je koniec a je tu nič. Rozbité domy sú tu. Tu je rozbité molo. Takže tu už v podstate není nič. Jednu stranu máme preskúmanú. A ideme pozrieť, čo ešte sa tu dá niečo nájsť, ale predpokladám, že nie. Tu je nejaký skrachovaný rezort pravdepodobne. Ako vyzerá to tu super, len som prekvapený, že není to tu také spoločenskejšie, komerčnejšie, že tu nemáte treba jeden obchod alebo nejaké izby na prespatie alebo reštauráciu s barom. Je to tu prakticky úplne mŕtve, iba čisto príroda, tipci, čo vyberajú vstupné a sedia tam nejakí tipci, čo predávajú vodu na lavičke. To, čo som nechcel, sa stalo skutočnosťou. Došla mi baterka na kamere a ďalšie dve alebo tri baterky mi nefungujú. Neviem prečo, neviem čo sa stalo, ale musel som ísť na mobil, tak snáď budú aspoň nejaké zábery zaujímavé z mobilu. Ja teraz preskúmávam toto tu prostredie predo mňou, ale vyzerá, že ani tu sa nedá ubytovať. Tak omrkneme iba tú pláž a pojdeme pravdepodobne týmto prevozníkom naspäť, ktorý si účtuje 100 bátov za prevoz. Dúfam, že je to hore a dole 100 bátov a nie 100 bátov za jednu cestu a za druhú späť ďalších 100 bátov. Inak môžete si od nich prenajať aj kanoe, respektíve kajak a dokajakovať sem. A toto vyzerá na mŕtve rezorty. Zvláštne, že v takomto prostredí im skrachovali tieto tu domčeky, rezorty. Rúžové domčeky. Tuto pri mori. Môžeme sa pozrieť, ako to vyzerá zblízka. Jeden, druhý. No tu sa budeme mať trošku hadov. V týchto lokalitách bývajú hady. Musíme ísť opatrne. A úplne zanedbané to tu je. Nie sú tu hady. Ježiš, to by bol prúser, keby ma tu poštípal. Neviem, či by som sa do hodiny dostal do nejakej nemocnici. A je ich tu až niekoľko týchto domčekov. Vo vnútri to vyzerá nasledovne. Otvoríme toto, tu nespadne tu na mňa nič. Rozbité sklo, fuj. Točivé schody, hore. Tam už asi nepôjdem. To vyzerá na nejakú kúpeľňu. Aha. To bola sprcha zrejme, kúpeľňa. A hore bola pravdepodobne izba. S výhľadom, fúha. No. Jak pozrieme, ak sa hýbe ten schod a hlavne toto tie pavučiny. A to nie je pre mňa. Poďme sa aspoň takto pozrieť. OK, nevidíme, lebo je tu strecha. Ale vyzerá, že tam hore by to mohlo mať dobrý výhľad. Ale veľmi malý a stiesnený je ten domček. To môže byť ten problém, že to niekto nechcel sa tam ubytovať, alebo že to nešlo. V podstate len v tomto zaoblenom sú schody. Tam hore zrejme jedna posteľ, tu vychádzajú schody, tu je posteľ v týchto dvoch oknách a kúpeľňa, no. Takže buď to má na svedomí korona, alebo to bol aj nedomyslené s tými domčekami. Ja som si to ani neuvedomil, ale ja som... Čo to sa tam hýblo? Čo sa to tam hýblo? Ma to nastrašilo. Dúfam, že nejaký potkan. Ja som si to neuvedomil, ale
Ja som vlastne po nejakých 3 týždňoch opustil prvýkrát ostrov Kočang. Ostrov Kočang sa nachádza presne tuto. Tam sa nachádzajú nejaké iné malé ostrovy. Tam sa robia výlety potapacké. Čiže dá sa tam ísť. A čím ďalej ideme, tu už vidíte, že príroda, toto je nejaký mach, ich miestny mach, alebo čo to je. My máme zelený mach, nie? Oni majú takýto hnedý. Príroda obrastla, si zobrala späť tento chodník. A už mám aj podozrenie, respektíve paranoje, teoreticky, že už nemusí byť bezpečný tento chodník. Nado mňou sú stromy také s divokými listami, ktoré rastú rovno na kmeni. Toto vyzerá byť na poslednú chatku. Zase sa niečo hyblo. Kúrnik, nie sú tu hady? Aby bol prúser, keby ma nejaký poštípal. A máte zhruba koľko? Hodinu? 40 minút na to, aby ste dostali protijed. Hlavne keď vás kobra poštípuje, kde kobry sú v Tajsku celkom a celkom dosť často bývajú v Tajsku kobry. Alebo nejaký pitón mi tu môže skočiť na hlavu. Pitóny síce neštipú, ale tie vás vedia dobre uškrtiť. Jak anakonda. Kokos, čo to tam zase plesklo? Fúr tu niečo plieska. No a tu je skrachovaný, už rozpadajúci sa rezort. Na Rajskom ostrove. Je to inak zvláštne, že krachujú tie rezorty a je tu toľko skrachovaných rezortov v tejto nádhernej tajskej prírode. Predstavte si, že tuto by bol, alebo tento rezort by fungoval, alebo bol by tu krajší rezort, ja neviem. A na druhej strane ostrova, tam neviem, či dokáže byť nejaký rezort, ale tam by sa dali robiť krásne party na tom páse. Hudobné nejaké pre 200-300 ľudí. A náklady tu nemôžu byť podľa mňa vysoké. Nechápem to. Je to škoda, že to krachuje. Asi väčšinu z nich bude mať na svedomí korona, covid a lockdowny. A druhá možnosť, čo ma ešte napadá, že tu je nejaká nepriaznivá prírodná vec, ktorá vlastne urobila z tohto miesta miesto, ktoré sa neoplatí tu navštíviť alebo bývať. A hneď prvé, čo ma napadli, sú tie blchy. Vodné morské blchy, či morské muchy, či ako sa to volá. To by ste mi mohli dať tiež vedieť niektorí, ktorí sa v tom vyznáte. Ako vidím, niektorí ľudia nemajú problém. Veselo si tu plávajú v tejto rajskej prírode. Tráva je tu pokosená, ale myslím si, že to asi není pokosené. Vyzerá, že to je taký druh trávy, ktorý jednoducho takto rastie. Čo vyzerá, keby bolo pokosené. Vyzerá to normálne, ako na golfovom ihrisku. Poďme ešte pozrieť tamto molo. Umelohmotné a spýtať sa na príbeh týchto tu predávačov vôd a občerstvenia na lavičke, ktorí sú rozložení. Takéto kajaky si tu tiež môžete prenájať. A you sell water? Do you sell water? You sell water? One water? Oh, yeah, okay. How much? 10 baht. And why this not working? No. Why this closed? Working? Tomorrow, yeah. Walk. But it's closed, finite, yeah, no? Yeah. Why? The top. This working, but this? Oh, no tail. No? Not tail, yeah. Why? Not tail. Maybe tail doing. No tail. Že vraj to bolo zničené, ale nevieme ako. How is dress toy not to work? Why destroy? Because it's so old. Old? Yeah. Oh. Okay. 20 yeah. 20 yeah. Year like this. Oh, okay, yes. Okay. I didn't know. Okay, thank you. Where are you from? Slovakia. And you? Thailand. But where? It's here. Here, Kuchang. Yes. Okay. Okay. Yeah, have a nice day. Yeah, thank you. I appreciate it. Thank you. Áno, vidíte, takže už vieme, že 20 rokov dozadu to tu fungovalo, alebo bolo zničené, lebo to je staré. To nie je moc výhovorka, že to je staré však. Za mňa je 6 bab, sa tu usmievajú. Lebo keď je niečo staré, tak to opravím. Alebo opravím a funguje to ďalej. Takže neviem, asi nejaký
zdvihnutá voda alebo vietor alebo niečo, alebo tam boli veľké náklady na údržbu, netuším. No čo, ideme ešte aj na molu sa pozrieť, už zapadá pomaly slnko. A akože do úplného západu nám zostáva, asi ešte hodina, pol. Čo vo mne evokuje, že už by som pomaly mal ísť, lebo mne cesta naspäť bude trvať možno aj hodinu 40, hodinu 50. A po tme moc sa mi teda nechce ísť doma. A z tohto mola zase môžete pokračovať zrejme ďalšou loďou. No dobre, taký poldňový výlet sa sa možno oplatí, keď to spojíte aj s tou Long Beach a s týmto tu. Ďalší mini tajský raj. A takéto molo som nevidel už veľmi dávno. Ani v tých najväčších, jak sa to povie, turistických spotoch v Tajsku, že máte tieto umelohmotné zábrany, umelohmotný plot na obidvoch stranách. Napríklad, keď zoberieme do úvahy rejly, kraby a tak ďalej, tam som takéto molo nevidel. Tuto niekde na mŕtvom ostrove, kde nikto nebýva, tu podľa mňa absolútne nikto nebýva, všetko sú to vyľudnené domčeky a starý rezort, tak tu máte molo. Jak na svadbu, cítim sa, keby som išiel na svadbu. Už mi tu iba manželka, respektíve tri manželky chýbajú a bolo by to fajn. A ešte nejaký, nie družky, ale družkovia, svadobní hosti, hostia. Poďme ešte rýchlo zistiť, kam preváža táto loď. Má nejaké rybarčenie, vás to môže zobrať. To mňa nebaví, to rybarčenie. To nechám iným ľuďom. Ale v každom prípade si tak môžete predlžiť svoj poldenný pobyt tu. V tejto lokalite. Ja už pomaly pôjdem z tohto tu, Double ostrova. Pôjdem sa ešte pozrieť do rezortu na druhej strane. Nechám si zrejme ukázať izbu. Je dosť možné, že tam nebude ani voľné, lebo poslednú dobu všade, kde sa pýtam, dneska som sa bol pýtať po ceste na jeden rezort pri mori a bol obsadený, plne vybukovaný. Tento je dosť možné, že tiež bude. A na základe toho sa rozhodnem, keď uvidím tú izbu a bude voľné, že či zostanem, alebo ideme preč. A tento chlapec sa rozhodol, že ma tu ide vyautovať do vody. Ja musel sa skočiť voli nemu do vody, no. Tieto deti niekedy mi trošku vedia zavaliť nervy. Práve prišiel dostavník, prevozník Charon. Zrejme bude chcieť odo mňa dve zlatky, dúfam, že nie, lebo už raz som platil. Tak dúfajme, že to bolo za obidve cesty. Mohli by to občas aj čistiť, keď už sa to vyberajú za Národný park 200. No, ja sa musím vyzuť, či? Mám tenisky po nožkách. To ma udrží alebo to zlomím? Aha, to ma neudrží. Pome slečna s mokrou sukňou. Teraz ma tu blokuje, kámo. A mne tu fur vlny špriechajú na nohu. Zastavila sa. Hello, hello. Ranko? Nič ma na háku. Úplne na háku, že ja sa sem chcem dostať. Toto je ale iná loďka, tak... Oh, it's you? Teraz som zmetený. You go there? Other side. Other side, no, the boat? No. Oh,
Je kočák, je? Nastúpil som na nejaké čo. Neviem kam ide, tak ale dúfajme, že ide tam, kde potrebuje, ma vyšiel. Hop. Teraz oproti ide tá moja loďka, ktorou som ja asi mal ísť. Nevadí. A tam za mňou je rezort, kam sa budeme spýtať na izbu. Hop. Takže oni išli inde, to bola, sme zneužili nejakú inú loďku. Nevadí. Sme tu pri rezortoch konečne. Bola tu trošku zmetkareň, lebo tri auta sa tu začali nejak vytlačať a zmestí sa tu iba vždy jedno na cestu. A najviac tu zmetkovala taká Aziatka. Tá, keby som mi nestopol, tak nabúra do skaly. Oškres, ľavé dvere o skalu. Majú recepciu a nejaký posed. Tak poďme zistiť izbu. Na internete som sa nedočítal, koľko to stojí. Viacej ľudí sa tu nachádza. Sú takí podraždenejší. Čo z toho mi vyplýva, že nejaký problém asi s ubytovaním. Buď nemajú izbu, aha, tam ešte ďalšie sú izby, ale to sú také... Ja by som chcel byť asi radšej tuto, ako hentám. A je tu kľud, totálny kľud. Drevené stoličky. Masívne stoly aj stoličky. Pripravené na veľkú party. Alebo na udice. Niektorí Tajci sem chodia asi chytať ryby. A poďme zistiť konečne už tú izbu. Ale bojím sa, že mi nebudú vedieť povedať. Je tam podozrivé to číslo, že izby máme k dispozícii a telefónne číslo, to nemám rád. Väčšinou z toho vyplýva, že budem musieť niekde volať. A to ja radšej pôjdem preč a nebudem niekde volať. Oh, 3-5, okay. Oh. Big room. Uh-huh. Yep, we. Yeah. Okay, thank you. Tak izba stojí 3500. To sa mi nechce dávať. Keby tu bol bazén, začal by som uvažovať. Nie je tu bazén. No. Akože bude to obrovský dom asi, ale ne. 3500 za to nedám. Čiže z toho vyplýva, že ideme na skúter. Najväčší problém je, že o hodinu zapadlo slnko, cesta trvá hodinu a pol, ale tie cesty sú katastrofálne, tam nie sú lampy, to sa ide cez džunglu. A problém je, že mám iba tieto okuliare a nemám plexisklo. A tam je strašne veľa hmyzu, čiže non-stop vám naráža hmyz do očí. Obrovské hmyzy dostávate do týchto rohoviek, šošoviek a všetkého možného. A po tme, fakt nechce sa mi cestovať, takže nastáva boj s časom. A s týmto skútrom.